kostole Sedembolestnej Panny Márie pripravili podujatie pre deti. Administrátor farnosti Sedembolestnej Panny Márie Vladimír Václavík pri príležitosti Sviatku všetkých svätých pripravil pre deti a ich rodiny netradičné podujatie. Tradične program začína svätou omšou, kde sa zhromaždíme. Spoločne deti priniesli vyrezávané tekvice, ktorých boli symboly nášho kresťanstva. No boli oblečení aj v kostýmoch svojich svätcov, ktorí vlastne žili a takýmto spôsobom si ich pripomíname. Deti v kostýmoch svätých sa po omši vydali na chodník za svätými, ktorý bol pripravený v areáli základnej školy na ulici Janského. Po svätej omši sme mali stanovišťa, kde ich na deti čakali už pretlačení animátori za rodičných svetcov. Mali sme Dom Boska, ktorý s Dominikom Sáviom pripravil taký futbalové stanovište, potom Dominika Františka Xaverského, svetu Barboru, svetu Janu, svetu Molovu. Čiže deti chodili aj so svojimi rodičmi a s animátormi a súťažili. Dneska, keď som prišiel do kostola, tak som si myslel, že táto akcia bude super a tak aj bola. Mal som síce niektorých aj menších, aj väčších skupine, ale darilo sa nám dobre a prešli sme asi z nejakých 8-9 stanovišť. Tento rok sa tešíme v zhode účasti a prepočte nám prišlo okolo 150 detí. No a sú to deti z jednotky, dvojky, štvorky školy a cirkevnej školy. No a spolupracovali sme aj z gymnázia a aj pomáhali animátori z rôznych aj stredných škôl, takže spolupracovali okolo 40 animátorov. Celú túto akciu vymyslel náš pán farár. Na stredko sme sa dohodli, kto bude čo robiť. Ja som si vybral Františka Xaverského, ktorý mi bol veľmi sympatický jeho životom, jeho púťami, napríklad misií v Indii alebo v Číne. A vlastne kvôli tomu som si pripravil aj také cvičenia pre deti s tým samurajom, aby sa trošku zabavili, trošku odreagovali a trošku si aj zacvičili. Ale to čo je? Nemôžete na ňu tlačiť, no poď pijú. To je humus. Nemôžete. Nech sa páči, váš svätý. Ja sa volám svätý Antonko. Vedel by tak dopovedať, koho som ja patron? Nie, ja som patron stratených vecí. Narodil som sa v Portugalsku a bol som františkán a kňaz. Pán farár nám rozdal cukríky a lentilky. Mohli sme si dať hociaké občerstvenie. Ja som si dal napríklad pizzové taštičky, ale palacíky a cukrovú vatu ešte zatiaľ nie. Deťom sa to veľmi páčilo. Dúfam, že si to užili a dúfam, že prídu aj na budúci rok. Pre rodičov sme mali pripravený punč, čaj, aby sa trošku zohriali, samozrejme palacinky a cukrovou vatou. No a tento rok veľmi sa tešíme z hojnej účasti.